Do Laboratory Protecto sa zamilujete na prvé pranie. Dlhotrvajúca vôňa, ktorou prevoňate seba i celý váš domov až na niekoľko mesiacov. Voňavé olejové esencie obsahujú 95% prírodných látok. Sú vhodné aj pre alergikov či bábätká. Nedráždia pokožku, neobsahujú olovo, nikel, parabény a žiadne toxické látky. Sú šetrné k prírode, k vášmu oblečeniu i k vašej pokožke. Už si stačí len vybrať z 22 vôní tú správnu. Oni sú rozdelené do takých skupín, sú to klasické vône, to je vôňa čistoty kvetov, potom sú to vône exotické, to je taký unisex, tam je už trošičku parfému pridaného a najvyššia trieda sú esencie ultra, sú s krémom, to znamená, nastáva tam opačný efekt ich používaním, ako sa začnú lámať vlákna v tkanine, začneme cvičiť, otierať sa o seba, tak vôňa sa zintenzívňuje. Čiže vonia nám to stále viac a viac používaním. Deky, obliečky, utieráky, do čoho sa začnete utierať alebo viacej cvičiť vo fitku, tak tá vôňa sa zintenzívňuje a je trvácna, vonia stále. A najvyššiu triedu, čo už teda máme, to sú luxusné pre takých luxusných zákazníkov, tak tie sú vyrobené už s parfémov. Sú tam 4 najpredávanejšie parfémy. Carolina Herrera, čo sa teda vlastne používajú v Európe, dámska vôňa, pánska vôňa, Dior Sauvage, Armani, Malachit Unisex a Unisex Tom Ford Tabak Vanilka. Voňavé esencie si môžete vybrať v rôznych veľkostiach a keď ste nerozhodní, tak siahnite po vlastnom výbere vzoriek. No pri praní stačí naozaj málo. A závisí od toho, kto je ako citlivý. Každý máme nejakú inú citlivosť na tú vôňu a závisí od toho, koľko vlastne tam dáme. Dáva sa väčšinou, sa dávkuje 10 ml, keď je polovica pračky, nejakých 2,5 kg bielizne. A keď je práčka plná, ťažká, periete veľké veci, obliečky, utieráky, plachty, dá sa tam 50 ml. Pri používaní sušičky viete vôňu zintenzívniť. Stačí, ak na bavlnenú vreckovku pridáte pár kvapiek esencie. Neničí to ani športovú bielizeň, ani tie vlákna, ktoré sú v tej športovej bielizni, čiže kľudne naleje sa do sušičky sa naleje na tú bavlnenú vreckovku, pretože sušička má veľmi vysokú teplotu. A my tam potrebujeme vlastne vrátiť to, čo nám tá sušička zoberie. Čiže na hociakú bavlnenú látku, prečo na bavlnu, lebo bavlna má najvyššiu samoschopnosť. Prevoňať svoj interiér či auto dokážete aj pomocou deosprejov na textil, ktoré neobsahujú alkohol, plyn ani olej. A nájdete ich takmer vo všetkých vôňach ako esencie do prania. Používajú sa na všetko textilné, do skrine na miesto vrecúšok, na oblečenie, na závesy, na záclony, na vankúše, na obliečky, do auta, pokiaľ teda nie sú kožené sedačky. A zase, keď sa vám zdá, stačí to takto premiešať, streknúť 2-3 streky a zdá sa vám, ako keby ste mali čerstvo opratú bielizeň. Produkty Laboratory Protecto myslia aj na čistotu vášho domova. Medzi ne patrí aj špeciálny prací prostriedok, ktorý je takmer bez vône, aby na oblečení vynikla vaša obľúbená olejová alebo krémová esencia. Žíva sa veľmi malé množstvo, 25 ml na polovicu práčky a keď je teda práčka plná, dá sa 50 ml, preto v takých malých množstvách, lebo všetky tieto naše produkty sú nielen ekologické, ale sú aj veľmi šetrné, lebo sú to 95% koncentráty. Čiže bohatá dávka, ktorá je tam určená, stačí na kvalitné vypranie. K tomu aktívny kyslík, ktorý nám tú bielizeň zdezinfikuje, prečistí nám aj zariadenie, v ktorom perieme, čiže našu pračku. Plnú odmerku dáme vtedy, keď potrebujeme vybieliť alebo odstrániť nejaké škvrny, tiež dáme plnú odmerku. Vôbec sa nemusíme bať, keď perieme farebnú bielizeň, nie je to chémia, neberie to farbu. Farba stále zostáva zachovaná. K tomu sa používa Aviváž, ale nie je to Aviváž iba názov, ako Aviváž, ktoré teda poznáme z bežných obchodov. Aviváž je čistý zmäkčovač. Kto má veľmi tvrdú vodu, tak to prileje, keď perie veľké veci, utieráky, aby boli mäkké a hebké, tak to prileje k olejovej esencii. Väčšinou sa to dáva 1:1. A čo sa týka tej investície, na začiatku je to trošku vyššia tá investícia, lebo sú to luxusné produkty, avšak každý jeden zákazník zistí, že sa mu to vráti, pretože necelé 3 € so všetkým ho vyjde celé pranie, teda plná pračka.
Vo vašom dome či byte môže rozvoniavať naozaj každý meter štvorcový. S parfumovanými čistiacimi prostriedkami na podlahy môžete umývať akýkoľvek typ i povrch dlažby a podlahy. Všetko je krásne, lesklé a bez čmuch, čo teda už máme overené aj našimi zákazníkmi a predovšetkým nami. A zase používa sa veľmi malé množstvo. Tu nám máme dávkovač, to je 30 ml dávkovač, ktorý sa iba nadávkuje a vyleje sa do vedra s vodou 3 až 5 litrov. A posledný náš produkt, ktorý teda ponúkame našim zákazníkom, je čistiaci prostriedok na sanitu v 2 vôniach. Je to vo vôni Paradise a Ylang, v takých podobných, ako je napríklad na podlahu, sprej na textil alebo olejová esencia do prania. Vône produktov si teda viete zladiť, ale i nakombinovať. Laboratory Protecto pochádzajú z Bergama z Talianska. Produkty si viete kúpiť aj z pohodlia vášho domova cez e-shop laboratoryprotecto.sk alebo si ich môžete prísť vyskúšať priamo do kamennej predajne, ktorú nájdete na Farskej ulici v Nitre. Rozvoňajte váš domov z Laboratory Protecto.